Nedávne vyjadrenie generálneho prokurátora o možnej dekriminalizácii marihuany vyvolalo diskusie najmä medzi odborníkmi. Túto problematiku už niekoľkokrát pritom riešili aj politici. Odborníka ale na to najviac doplácajú ľudia, ktorí sa nevedia zo závislosti dostať. Marihuánová cigareta vo vrecku študenta by mala byť riešená ako priestupok a o trestný čin by malo ísť až pri recidíve. Takto sa koncom októbra vyjadril generálny prokurátor Jaromír Čižnár. Rovnaký názor má aj minister spravodlivosti, ktorý tvrdí, že spoločnosť by mala mladým ľuďom skôr pomôcť, ako ich automaticky trestať. Marihuana je jednou z látok, ktorá vyvoláva závislosť. Tá pravdepodobnosť, že niekedy bude niekde prichytený s jointom vo vrecku, alebo v ruke, alebo niekde, je o mnoho vyššia ako u väčšiny ľudí, ktorí závislí nie sú. Zo sociologického hľadiska je téma obľúbená aj pred voľbami. Otváranie problematiky dokáže priviesť k voľbám aj užívateľov drog. Aj politické strany samozrejme nepodceňujú rozšírenosť používania a skúsenosť s marihuanou. Počet používateľov, respektíve tých ľudí, ktorí majú skúsenosť s marihuanou, vôbec neklesol. Zároveň teda nemá ani žiadny výchovný efekt táto trestnosť. Počet odsúdených za drogy podľa štatistiky ministerstva spravodlivosti je za uplynulé 3 roky približne rovnaký. Zatiaľ čo v roku 2011 a 2012 za vlastnú spotrebu drog posedelo 626 ľudí, v lani ich bolo 535 a len za prvý pol rok 2014 308. Podobne je to aj s dealermi, ktorých počet rozhodne neklesá. Zo zdravotného hľadiska rozhodne títo ľudia by sa mali byť liečiť. Slovensko tak zatiaľ zostáva medzi krajinami, v ktorých za držanie malého množstva marihuany hrozí väzenie. Peter Hlávek, TA3.